나의 아침은 작전 상황. 나의 티커는 작전 차량. 오늘 나는 중요한 전투가 있다. 앞선 saram들이 타는 차, 티커. Nádhera. Nebudete tomu veriť, ale niekedy sa môže právoplatným autom z pekla stať aj v podstate dobrý automobil. Stačí ho len zasadiť do absolútne neprirodzeného prostredia, čo nás elegantne dostáva k terču mnohých vtipov, ktoré sú tu s nami dlhšie ako disko len Sylvie, Daveu Tycho. Ruku na srdce, tušili sme to všetci. Od vzniku rubriky Autá z pekla bolo nad slnko jasné, že cestu do tohto legendárneho klubu si nájde aj najmenší zástupca mojej obľúbenej automobilky. Lebo do prdele je to predsa Tycho. Aby sme však pochopili, prečo je Tycho autom z pekla a prečo nie je úplne stratené, musíme sa trocha ponoriť do geopolitiky. Konkrétne navštívime Japonsko, krajinu sushi, samurajov, sakúr a fakt gíčovitých predsudkov. Japonsko sú totiž ostrovy. Veľmi husto obývané ostrovy, na ktorých sa logicky pohybuje veľa aut. No a keďže priestor je tu vzácna komodita, japonská vláda zradila kategóriu malých vozidiel, tzv. K-cars, na ktoré sa budú vzťahovať isté daňové a poistné výnimky. Hádate správne. Tieto autá majú obmedzené rozmery a objem motora. V roku 1990 napríklad platilo, že K-car nemôže mať na dĺžku viac ako 3,3 metra, do šírky by mu malo stačiť 1,4 metra a jeho motor nemôže mať viac ako 0,66 litrov. Hovorím to preto, lebo Daveu Tycho možno nie je to, za čo ste ho vždy mali. Ja viem, nehovorí sa to úplne ľahko, no Daveu Tycho, ako to povedať, je v skutočnosti Suzuki Alto Fronte v licenčnej výrobe. Ja viem, pravda bolí, no niekto vám to povedať musel. No, takto.